A s prominentnými bábetkami nekončíme. Moderátor relácie Všetko, čo mám rád, Števo Skrúcaný, sa včera stal po štvrtýkrát otcom. Dievčatko mu porodila manželka Erika vo veku 49 rokov. Sympatický Števo, ktorý iba nedávno oslávil okrúhlu 60-ku, sa stal včera otcom cérky. Z prvých dvoch vzťahov má pritom už 3 dospelé deti. Toto sú jeho bezprostredné pocity ako novopečeného otca. Tak ešte som samozrejme v takom ľahkom, príjemnom šoku, lebo som si ešte na to celkom neprivykol, je to veľmi čerstvé, ale teším sa veľmi. Števo sa netají ani tým, že vzhľadom na vyšší vek seba či svojej manželky mal isté obavy. Samozrejme som aj s istým rešpektom obávami trošku k tomu pristupoval, lebo predsa len nie som tínedžer. Erika je samozrejme mladá baba, ale ja už som starší chalanisko, tak som sa tak ako aj s takými obávami, aby všetko bolo v poriadku. Ela prišla na svet svojim milovaným rodičom cisárskym rezom a majú sa aj s mamičkou výborne. Dnes môžem povedať, že je všetko OK, obidve dievčatá sú zdravé, sú úplne v poriadku, no a teším sa, keď ich znova uvidím, teda, lebo ja som samozrejme mal uvidel dokonca skôr ako Erika. Kým pre Eriku je toto rodičovská premiéra, Števo už má 4 deti. No poprvýkrát nevyberal meno on, ale manželka. O jej sa zapáčilo meno Ela, možno aj preto, že v ich rodine sa všetci volajú na E. Mama je Eliška, brat je Eugen a ona je Erika. Tak sme ostali pri tom Ečku a príde mi to meno také akurátne. Novopečenému ockovi sa zatiaľ nepodarilo svoju dcerku oslaviť, ako sa patrí, tak chlapsky, na zdravie. Ale nám prezradil, že ho to iba čaká. To sa patrilo by sa, aby som neuriekol šťastie. Ja už mám niečo dohodnuté na piatok s mojimi kamarátmi a tak priebežne s Prasťom Piškom, Oliverom Andrášim by som vymeroval. Niečo tak priebežne riešime s Michalom, môjim susedom Udákom, s ktorým sme sa mali tento týždeň stretnúť ešte aj s Erikou, ale včera sme si písali, že to nevyšlo, tak možno to ešte stihneme, dokedy sa Erika Zelo vrátia s nimi, že to ešte s Michalom stihneme. Erika Barkolová, televízia Joj.